Čaute, ahojte. Dneska máme 8.10.2020. Máme štvrtok a dneska by som vás chcel privítať pri takom bežnom, nebežnom vlogu, kde sa zameriam na isté veci. V prvom rade idem teraz na kontrolu do hematologickej ambulancie, nakoľko niečo mi s krvou tam nie je v poriadku už dlhšiu dobu. No a potom by som sa chcel povenovať jednej záležitosti, týka sa to semaforov v Martine, na Martinskom obchvate. To vám vysvetlím neskôr a pôjdem sa ešte prejsť aj do miesta môjho rodiska, nie do nemocnice samozrejme, ale kde som vyrastal. Ako to tam momentálne vyzerá a ako sa o to mesto stará a tak všeobecne. Tak poďte so mnou, nech sa páči. Takže dorazil som na tú kontrolu na hematológiu. No, mám nejaké problémy s krvou. Dúfam, že to bude všetko dobre. No a pôjdem teraz niečo vám ešte prehodiť, nejaký kus reči. Jedna taká téma ma zaujala, taká vec, jedna sa o martinské semafory, dopravné semafory na Martinskom obchvate. Tak to vám skúsim natočiť a trošku viac o tom porozprávať. Tak zatiaľ. Dobre, hematológia za sebou. Teraz pôjdeme niekde sadnúť a no, vyzerá to. Vyzerá to zatiaľ OK, dobre. No teraz sa musím ešte nejak vysomariť tu na centra. Fakt, ľudia, bol som teraz v tej ambulancii a chodím aj takto po meste. Nazrel som aj do tých obchodov. Neviem, je ťažké, prosím vás, pekne nosiť rúška. Ako je to naozaj také ťažké? Veď je to úplne prirodzená vec. Veď keď idem von, ako tie 2-3 hodinky v tom vydržím, zoberte si tie, ja neviem, predavačky, alebo lekárov, hej, ktorí musia byť celý deň v tom, musia to mať na tých ústach. Veď chráňme seba, chráňme prosím pekne aj ostatných. Ja viem, možno niektorým z vás nezáleží na druhých ľuďoch, ale napríklad ja by mám s 82-ročným starým mužom. Je to môj otec, áno, má ťažkú obštrukciu pľúc, ako ste už počuli v predchádzajúcich videách. My sa môžeme s prepáčením aj posrať, hej, celá rodina dodržiavame absolútne maximálne hygienické základné nariadenia, alebo už ja neviem, jak by som to nazval. Dezinfikujeme si ruky pravidelne, nosíme rúška, maximálne sa snažíme nestretávať s cudzými ľuďmi, nezdržiavať sa dlho ani v tých obchodoch, ani nikde nevykecávať sa. No a potom, čo, prídete niekde do nejakej ambulancie, hej? Nie konkrétne táto, ja som bol tá hematologická ešik, ale tam sú ostatné ambulancie, to je taká budova a ako je to biedne, hej. Takisto v tých obchodoch. Ja nerozumiem, na čo sú SBSky v obchodných centrách, keď to majú úplne, ale úplne uprdele. Naozaj. Tí ľudia tam chodia prakticky bez tých rušok a keď ich aj majú, majú ich spustené ako, hej. Ako, prosím ťa, ty a ty, ja neviem, všetci. Na čo máte tie rúška takto? Zahoďte ich do rytí, je to úplne ohovne zbytočné, keď ich máte takto. Ak ste to doteraz stále nepochopili, máte mať prekryté horné dýchacie cesty. Nos, ústa. Áno, nie je to 100% ochrana, ale keď máte dvaja proti sebe tie rúška, idú proti sebe, je minimálna šanca, že sa nakazíte a dodržíte aj nejaký ten rozostup, ktorý je nariadený. Hej, ako prídu tí ľudia, ktorí takto poctivo dodržiavajú tieto pravidlá všetky k tomu, že nakoniec sa nakazia od nejakého s prepáčením retarda, dementa, ktorý si bude, ja neviem, dokazovať, aký je Geroy Jeffo, alebo ja neviem čo a to nerozumiem. Hej, je to také ťažké. Chcete, aby sa nám to tak vymklo tu nás pod kontrolou ako v Česku momentálne?
nie ste radi za to, že sa máme zatiaľ ako tak zdravotne na tom, ako sa máme, aj keď tie čísla, ja verím, že pôjdu ešte hore. Napríklad nerozumiem, prečo nezavrú tie školy. Áno, rozumiem tomu ekonomické hľadisko, blá, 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 nemalo ľudia potrebujú chodiť do práce, nemalo kde robiť, ale no dobre, tak keď sa všetci nakazíme a zomre nám tu, ja neviem, koľko tisícok ľudí, no tak potom už, áno, ekonomika bude úplne šik. Podľa mňa prvá vlna bolo zbytočné zavrieť všetko na 2-3 mesiace. Teraz by stačilo zavrieť podľa mňa tieto opatrenia, ktoré sú tvrdé na 2-3 týždne maximálne, nech sa to vyrobí, hej, a potom to pomalinky spustiť. Veď trochu rozmýšľam. Ja neviem, no odporúčam, pozrite si Pavel Dvořák, je to youtuber, áno, žije 10 rokov v Číne, na YouTube si ho nájdete, dávam ho keď tak dole do popisu. On to tam jasne vysvetľuje, to je všetko nastavenie mozgu, mentalite ľudí. Tu každému záleží prakticky len samému na sebe. A čo ostatní, ako to mám uprdele. Prosím vás, noste tie rúška, dezinfikujte sa, nechodevajte zbytočne na miesta, kde je zbytočne veľká koncentrácia ľudí, obzvlášť v uzavretých priestoroch. Prosím vás, takisto, ste normálni? Ako tá svadba vám za to stojí? Čo som pozeral na tej Orave, čo sa robí? Tajné svadby? Ľudí nasratých? Ako naozaj vy nerozmýšľate? Veď sa trošku spamätajte, čo už ako svadba počka, keď sa majú dvaja radi, tak vydržia ten mesiac, dva. Alebo urobte si, áno, klasicky svadbu, obrad, svadobný. Dobre, počkajte mesiac, dva, uvidíte, ako sa vyvinie situácia, urobte si dodatočnú oslavu. Budete si môcť došetriť viac peňazí na tú svadbu. Môže byť ešte väčšia, ak vám len o to ide. Dobre, len toľko som chcel. Dobre, ja si idem teraz niekde oddychnúť. Niečo ešte detu natočíme a potom sa vrhnem na tie semafory. Je to veľmi zaujímavé inak. Potom vám poviem o tom niečo bližšie. Zatiaľ. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change and I feel that you mean it. You mean it. So right, we're losing track of time, buying things online and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? Aby som sa vrátil k téme, chcem vám natočiť martinské križovatky, respektíve nie že križovatky, ale tri najväčšie martinské križovatky, ktoré si najprv prejdeme na aute a uvidíte, tam sa jedná v podstate o to, že semafory, ktoré sú tam, nepatria do 21. storočia. Je to totálny prúser. No a vzhľadom k tomu... Sorry, aj to stáva pri natáčení. No a vzhľadom k tomu by som vám chcel predviesť teda, no popípaj si, áno. Na týchto martinských križovatkách na martinskom obchvate sú semafory, ktoré nepatria do 21. storočia. Tie semafory sú v dnešnej dobe robené zákerne, nakoľko na martinskom obchvate je povolená maximálna rýchlosť 70 km. Viete si predstaviť, 70 km idú všetci, hej? Tí, ktorí 70 km nedodržiavajú, povedia si, idem 90, tak idú 90, to je ich bordel, ich problém. Ale je tam problém s tým, že tie semafory sú z diaľky v tej 70-ke, z tej vzdialenosti, jak sa približujete k tým semaforom, strašne neviditeľné, obzvlášť keď svieti slnko. A čo najlepšie je na tom, sú staré tie semafory, nie sú diodové. V meste nám namontovali nejaké dva alebo tri semafory, tieto nové, respektíve dve križovatky, diodové semafory, ktoré svietia jak svinia, či je slnko, či je tma, ide vám oči vypadiť. To je super, áno, to je v pohode, človek si dáva na to pozor. Ale na tomto obchvate sú staré semafory, ktoré majú pri sebe v podstate taký číselník malý,
kde vám odrátava čísla, že za koľko naskočí oranžová a červená. Lenže tie písmenka sú také malé, že to jastrab tej rýchlosti by mal problém vidieť, čo sa tam ráta na tých, na tom číselníku. Takže si viete predstaviť, že vidíte zelená, idete 70 a zrazu vám pred nosom, nie že by to nastavili semafory, že teda svieti zelená, zasvieti oranžová pomaličky a počká a zasvieti tá červená. Nie, ono vám je. Svieti červená, tie písmenka vám tam teda tie číslice odratávajú prakticky ten čas, hej. A ide oranžová, červená, bum, ste vybavení. Nedobrzdíte. Žiaden problém. Čak. Ale, dobre, berme to tak. V meste sú už tie inteligentné semafory, ktoré už z diaľky vidíte, že tá zelená začne blikať. Bliká tá zelená a už vám je jasné, že asi začnem brzdiť z tej diaľky, vidím, že tam niečo diodové silné bliká. Zasvieti oranžová, ktorá tam podrží nejaké 3-4 sekundy a až potom zasvieti červená. Tieto semafory by som si vedel predstaviť na Martinskom obchvate. Nehovorím to, že boli osobným autám, dobre, čert ho vezmi, ale hlavne boli kamionom. Na tejto križovatke totiž to zákerne stojí policajná hliadka v odbačacom pruhu, v podstate stojí na červenú. A teraz vy si zoberte, keď chcete zatočiť doľava, nie, tí policajti vám tam stoja aj na zelenej, vlastne vás blokujú, obmedzujú vás v tom, aby vy ste mohli prejsť tam, kde potrebujete, lebo oni tam stoja aj 10 minút proste, hej, na tom odbačacom pruhu, priamo na ceste, smer doľava a čakajú na kamionistov, presne, chudáci kamionisti. Teraz si zoberte naložený 24 alebo 30 tonový kolos, rozbehnutý 70-kou na tom obchvate, ako on ubrzdí, zrazu keď mu urobí zelená, oranžová, červená. Nemáte šancu vidieť tie číselka. Ja vám to natočím schválne. Takže by som chcel poprosiť týmto vlastne kompetentných, a obzvlášť Policajný zbor Slovenskej republiky, nič proti tomu nemám, ale nech sa tam prakticky potom nečudujú tie ľudia, že prejde na oranžovú, červenú a hneď majáky a už sa za ním vydá ako to, že si prešiel. No nie, keď budem viesť nejaké roxory, tyčovinu, no tak zabrzdím z tej 70-ky na fleku, že to všetko vyletí von cez kabinu, cez šoféra a neviem, kde všade ako. Je to normálne toto? Veď robte niečo s tým. Ten obchvat sa robil nedávno, je v katastrofálnom stave, tie čiary, čo sú tam vodorovné, tie neni každoročne absolútne vidno, tak chcel by som poprosiť kompetentných, ktorí to majú na starosti, dajte tam normálne inteligentné semafory, alebo keď už tam chcete mať ten číselník, ktorý už skoro asi nikde na svete není, a keď je, tak je obrovský, tak dajte ho tam obrovský, aby tie čísla bolo vidno aspoň z 500 metrovej vzdialenosti. 500 metrov v 70-ke prejdete strašne rýchlo. Schválne, ja vám to natočím a môžete si urobiť obraz. A týmto by som chcel naozaj srdečne poprosiť, hej, kompetentných, aby niečo s tým urobili a... Ja myslím, že keď nebol problém dať do mesta tieto nové inteligentné semafory, diodové, aby sa dali teda aj na tento Martinský obchvat, nakoľko tam bývajú same dopravné nehody. No, to je logika. No a ešte jedna vec, jedno sídlisko, Zátorčie, tam keby ste videli, ako sú nasvetlené, respektíve osvetlené prechody prechodcov, sídlisko viete si predstaviť, všetci v čiernom skoro, po tme nič nevidno, keď zaprší, tak je to úplná katastrofa. A tak v centre zopár prechodov je nasvietený, krásne s tými diodovými lampami, že fakt ten prechod je krásne osvetlený, že ten vodič má šancu to vidieť proste, čo sa tam deje na tom prechode. Poprípade bývajú tie blikajúce pásy na zemi, tie diody, áno, že je tam prechod, pozor, keď sa to auto blíži. S týmto by ste sa mohli trošku pozaoberať, nie s vtákovinami. Ja viem, sú aj normálne veci, obzvlášť teraz treba riešiť aj nejaké iné záležitosti. Skúste, uvidíte. Garantujem vám, že tam nehodovosť zniží o 80% alebo o 90%. Áno, sú nezodpovední vodiči, ktorí si to dajú aj na tú oranžovú a červenú, ale garantujem vám, že keď to spravíte,
tak tá nehodovosť na tých križovatkách klesne minimálne o 80%. Som o tom hlboko presvedčený. Tak v konečnom dôsledku pôjdem vám to ukázať v praxi. Čus! Ja som sa rozhodol dneska, keď už som bol teda na tom kontrolnom vyšetrení, že sa stavím aj v mojom rodisku, alebo lepšie povedané mieste, kde som prežil celý svoj život. Je to taká lukratívnejšia časť mesta Martin, čo sa týka teda bytového fondu, áno, sú tu veľké, staré, obrovské byty. No a idem sa pozrieť, ako je na tom park, v ktorom som sa celé detstvo hrával. A som zvedavý, lebo ten park bol perfektný. Potom prišlo nejaké nariadenie z mesta, on bol oplotený, že zrušíme plot. No a bezdomovci, feťáci a viete si predstaviť, čo sa tu urobilo, tak skúsime zistiť, ako je ten park na tom teraz. Pozrite sa. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found for you and I. Tento prameň tu vyviera odjak živa, čo ja si pamätám. A chodívali sme sem ako decka piť. Priamo je z toho potvočíka, fakt toto je podzemná voda. Bola kvalitne čistá, pitná. No a úprimne, teraz by som nemal odvahu sa z toho napiť. Pozrime, čo tam je napísané. A tu sme si robili také malé priehrady, ako je ten potvočík. Tam sme si to zatarasili a tu sme si robili priehradu a stavali sme tam z hliny, lebo je tu ilovitá hlina, ako perfektná modelárska. Neviem, kde sa to tu zobralo. Kopie Oravského zámku a robili sme priehrady a takto sme sa tu perfektne hrávali, ako bola to špica. Čo tu máme napísané? Prameň československej vzájomnosti. Martin. Urobili to takto, že to vyviera z tej rúrky, ale neviem, úprimne, naozaj nemám odvahu, alebo nemal by som odvahu, no momentálne sa z toho napiť. No a tu na boli krásne gaštany. Ja viem, že je to odvetí oproti tomu, čo v dnešnom vlogu vidíte, alebo čo budete vidieť, alebo čo ste videli. No a tu na boli kolotoče pred nami, dúfam, že tu neskočím do toho močiara, je to tu stále tak, ako bolo. Toto bolo cez druhú svetovú, alebo respektíve pred druhou svetovou vojnou, to bol fakt akože nádherný pán. Tu na bol bazén, sem sa dalo chodiť, opláchnuť, kúpať, boli tu kolotoče, hojdačky a celý tento areál vlastne toho parku bol oplotený. Bola tu jedna vstupná brána, tam. No a pamätám si, ja ako detko, nám stačilo vybehnúť tu na vonka, k tomu parku a vlastne tam na tom oplotení rastli, to bolo úžasné, maliny, malinčie, rastli tam černice, proste no, všetko možné. Človek len vybehol von a zadarmo sa najedol zdravého ovocia, kvalitného. No ale poďme k veci. Takže
pozerám, spravili tu hojdačky. Je tu nejaký hojdací koník, nejaká hojdačka, jedna jediná lavička, no super. Je tam nejaká jedna, dve budky pre vtačikov, nejaký ten plot a to je asi tak všetko. No. Inak tu sme mávali, toto je gaštán, neviem, či niečo nájdem na zemi. Tu sme mávali hore na tom konári zavesené lano a klasická hojdačka. Určite si pamätáte niektorí na klasické hojdačky, bolo to špica. Tu sa tak hojdali vysoko, že nadera. Dobre, skúsim pozrieť, či nenájdem nejaký gaštán, ak tu ešte vôbec nejaké gaštany ostali. Gaštany tu ostali, ale inak tá príroda je krásna. Skúsim niečo pohľadať. Ak si pamätáte, my sme do školy zbierali gaštany. Bol zber gaštanov vždycky. No, sú tu nejaké škrupiny. Respektíve tie šupky z tých gaštanov po zemi, ale či ja nájdem gaštan, tak to vám neviem povedať. Možno to už vyzbierali decka. Je to všetko len prázdne už. A huby tu rastli ozaj. Také masliaky tu rastli. Krásne. A brezáky, kozáky, šampióny. Čo len ste chceli. A najviac ma mrzí na tom to, že tam popri tej ceste vpredu, ktorá vedie k Štefánikovému ústavu, boli aj po jednej, aj po druhej strane stromy. Tie stromy boli čerešne. Také srdcovky krásne, veľké. Rastli tam hrušky, jablka, boli tam teda jablone, áno. Fakt, človek by bol von, celý deň som presedel na strome, najedol som sa čerešní rôzneho druhu. Nice. Ovocie, maliny, černice. No a tu, nie na zdajky, sa vám mesto rozhodne, že to vypíli, pritom tie stromy ozaj neboli ani choré, ani nikoho neohrozovali. Neviem, aký zámer malo mesto k tomu, ale ničiť si zeleň v takomto krásnom prostredí, je to divné. No a idem pozrieť, hore bola taká jabloň, plánky, taká divoká, že či sa tam ešte nachádzajú, po prípade by som vyskúšal, okoštoval. Ja jabločka môžem. Tak sa pozrite. So mnou. OK. A tamto pred nami by mali byť tie jablka. Aha, táto lúka zažila svoje, tieto kopce. Príroda sa nám krásne sfarbuje do jesenného šatu. Toto ja môžem. Aj keď zimu nemusím, úprimne, nie. Dobre, poďme pozrieť. A sú tu tie jablká. A tu hore, neviem, či ich vidíte, ale stále sú tu. Ale sú sakra vysoko. Čo, skúsim ako za starých čas s niečím trafiť? No, je to vážne vysoko a tu sú všade tie jablká po zemi. Vyzerajú celkom šik. A neviem, zo zeme asi nebudem teraz jesť. Ale ako by som sa dostal
aspoň k jednému z tých jablok. Sakra práca. Nie je tu ani žiadny konár, papek, s ktorým by som to zostrelil. Toto je síce zhnité. Skúsim si ho vyšúchať aj len o koštie. Kokos, stále výborné. Čakám, kedy vypili aj tento strom. Jadierka nemusím. Ale jabloň je tu. Fakt je dobrá. Žiadna chemia. Žiadne s prepáčením sračky. Čo do nás pchajú geneticky upravené. Neviem, či nepôjdem s chalanmi. Zajtra po obede natrhať, alebo sobotu, lebo tu sú medici. To len ruky preč od nich. Nakazený skoro celý internát bol, však viete. Prišiel som sa sem ukľudniť. No a tu? Celá táto cesta od dola až hore boli tie stromy. Ovocné. Prevažne čerešne, višne. Tu môžete vidieť, ako sú povypilované tie pníky, poostávali do stromov. Ja nerozumiem. Aj to posledné, čo tu bolo zelené, tak sa ako mesto čo rozhodne vypíliť. Už ako kde sme. Nechcem byť hnusný, ale matka príroda nám to raz vráti. A asi to nebude tak dlho trvať. No. Dobre, poďme sa vrhnúť na tie semafory. Tak zatiaľ. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change and I feel that you mean it. You mean it. So right, we're losing track of time, buying things online and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. Can we just slow down?
polovičnej časti toho Martinského obchvatu. Tak si teraz pozrite. Tam v diaľke sú semafóry, vidím, že svieti červená. To nie je práve najšťastnejší príklad, čo som vám chcel ukázať, ale ja si zastanem na jednom mieste a ukážem vám to v praxi. Vidíte tam niekto vpredu? Ten číselník? Nie. Ja s ďalekohľadom teraz zbadám nejaké tie čísla, no. Teraz vidno nejaké tie čísla, že tam bežia. A teraz si zoberte, že idete rozbehnuté 70 km hodine, nakoľko je tu 70-ka, že ako vám to rýchlo preskočí. Staré semafóry, lampa, klasická žiarovka. Ja si odpočím doprava, ale teraz skúste pozerať, že idete 70 a na tých semaforoch, že vidíte, že tam niečo beží, nejaký čas. No, nebeží. Tam čas už ani není, pozerám, že to prekryli. Super. Ja vás tam vezmem hore k tomu. Trošku. A natočím vám to tak v praxi, že čo sa stane. Ale budem na to používať inú techniku na natáčanie, aby ste to videli tak lepšie zblížené, priblížené. OK, OK. Tak ja som pri tých semaforoch, ja som sa tu takto zašil pod ne, lebo keby som išiel v tejto zelenej kriklavej bunde vonku a držal niečo podobné radaru, kameru v ruke, asi by všetci brzdili už neviem kde, lebo je to vidno viac než tie semafory a točím vám to teraz ale na inú techniku, OK, aby som vám to priblížil. Tak, poďme na to. OK, tak sa teraz pozrieme na zubok tým semaforom, ktoré som vám spomínal. Neviem, aká bude frekventovaná premávka teraz, ale môžete si pozrieť. Keď svieti červená, neviem, ako to bude vidno, tak tá oranžová tam postojí chvíľenku a áno, cvak, cvak a môžeme ísť. Ale čo urobia auta, zvlášť nákladné auta teda, keď im zrazu zasvieti z nenazdajky červená. Neviem, či som v ten správny čas sem došiel, lebo policajné hliadky to majú vymaknuté, keď je tá premávka najväčšia na obchvate. Tak si môžete pozrieť, hej, proste prešiel nákladné auto na červenú, lebo však ono to prebliklo, kamión ubrzdilo ešte ako tak. LTT, vidíte, kde musela zastať, ako tá červená rýchlo skočila? Stojí až pod semaformy. Ten kamión pred ním to prešiel tak o tršku. No, dodávka naložená, červená, v pohode. Proste 70-ka je 70-ka, no, skúste zabrzdiť naloženú. No čo ostávalo tomu kamiónu, oranžová, červená? Dobre, toto som vám chcel ukázať. OK ľudia, priatelia, tak toto je pre dnešné video všetko. Ak sa vám toto video páčilo, chcel by som vás poprosiť, aby ste mi dali like, to je dole ten palec. Stisli to červené tlačítko, subscribe, odber a po prípade si zapnite aj zvonček, aby vám neušlo žiadne ďalšie video. Dúfam teda, že sa vám toto video páčilo a teším sa na budúce. Majte sa, pekný deň.
príroda sa nám krásne sfarbuduje. Príroda sa nám krásne sfarbuduje. Eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right. We're losing track of time, buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just love?